Tak, dievčatá, tak ako som slúbil aj našim divákom, samozrejme dovolte, aby som vás zoznámil a predstavil. Toto je pán Alexander Feranec, produktový špecialista spoločnosti IDEO. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. A kým my sme sa pozerali po byte, tak tu sa diali veci. Nemáme ani klímu v tomto byte a ani žalúzie. Máme teda nejaké riešenie, hej? Tak možno práve to tretie riešenie je solárna fólia. Môžeme vidieť, že kolega ju práve lepí na okne. Jedno už stihol nalepiť, je to veľmi rýchle. Na tom druhom okne už máme teda? Budete sa čudovať, ale áno, tá fólia je veľmi, veľmi číra, takže skoro si ani nevšimnete, že tam je. Ja poznám tieto fólie a to sú presne také tie, ktoré vyzerajú ako zrkadlo a sú pomerne tmavé. Áno, to sú najstaršie typy fólií. Tie zadržujú teplo vďaka tomu, že obsahujú kovy. Pri nich vieme povedať, že čím je tá fólia tmavšia, tak tým je práve účinnejšia. Aha, a to je tá fólia, ktorá teda mi nepustila ani svetlo dnu? Presne tak. To je fólia, čo funguje podobne ako žalúzia. To je toto. Toto je ono, hej, presne takáto. Ale toto už nechceme. Toto nechceme. To je starý typ fólie. A na okne už máme úplne nové riešenie? Áno, to sú práve fólie Prestige, čo sú najmodernejšie materiály, ktoré blokujú to teplo bez toho, aby obsahovali kovy. To znamená, že dosahujú rovnaký výkon ako tá najtmavšia fólia a zároveň, ako môžete vidieť, sú na okne takmer úplne číre. Voláme ich tiež patentované spektrálne selektívne fólie 3M Prestige, čo zjednodušene znamená, že prepúšťajú prirodzené svetlo a zároveň blokujú infražiarenie, to je tá časť toho svetla, ktorá prenáša teplo. A blokujú tiež aj UV žiarenie. Vie mi táto fólia nahradiť práve tú žalúziu, alebo teda klimatizáciu? Určite to závisí od konkrétneho priestoru alebo budovy, ale z našej spoločnosti IDEO s 20-ročnými skúsenosťami vieme povedať, že teplota v interiéroch, kde boli inštalované tieto fólie, klesla v letných mesiacoch v priemere o 4 až 6 stupňov. To je celkom výrazné. To je dosť. Je na to aj nejaká záruka? Áno, je na to záruka. 3M ako jediný výrobca dáva na tieto fólie záruku viac ako 10 rokov, ale čo je najdôležitejšie, je účinnosť tejto fólie. Keďže sme namerali, že bežné solárne fólie strácajú účinnosť už v prvých pár rokoch viac ako o 50%. Na rozdiel od fólie, ktorú môžete vidieť aj na okne, ktorej výkon v čase vôbec neklesá. Fólie Prestige teplo z letného slnka významne blokujú a z toho zimného ho práve prepúšťajú dovnútra bytu či domu. Je to dané tým, že zimné slnko svieti do okna pod iným uhlom ako to letné a práve preto ho fólia vďaka svojej štruktúre prepustí. V prípade, a verím, že sa to stane, naši diváci by takéto fólie chceli na oknách mať, tak komu a ako sa ozvať? Tak môžu sa ozvať sem www.ideo.sk alebo druhá stránka prestigefolie.sk. Tak ste videli, trvalo to necelé 3 minúty, okná máme zafoliované a ja som si celkom istý, že klimatizáciu už tu ani nebudeš potrebovať v prípade, že toto by bol tvoj byt. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za predstavenie tejto novinky. No a dievčatá, sadáme do auta, my ideme ďalej na tretiu ponuku.